humoru, v umení a v živote, no tak ja si myslím, že jedno bez druhého neexistuje. To je tá nadsázka v tom niekedy, ako v tej situácii, hoci aké, keď je najkrajšie to vidieť, že to človeku pomáha, čo je, keď je vážna situácia. Niečo nehovorím priam strašné, ale proste človek je v strese a také a naraz z toho vyjde nejaká pakáreň taká, že proste že človeku až zastaví dých a proste a úplne ináč vetra. Žiaden ten stres sa okamžite odbúra napríklad. To je jedna z variant tohoto humoru, ale humor ako sám o sebe však kdekoľvek sa pozrieme dokola, tak je v podstate ten humor prítomný. Či už je to v spoločnosti, nechcem povedať, že vo vláde, ano, ale aj tiež, medzi dvomi ľuďmi, no, aj sny sú niekedy humorné. A to prebudenie môže byť ešte humornejšie niekedy. No. Akademický maliar Milan Heréni sa narodil 30. mája 1953 v Bratislave. Študoval v rokoch 1976 až 1982 na Vysokej škole výtvarných umení u profesora Oresta Dubaja na oddelení grafiky. Je maliar, grafik, ilustrátor a v istom zmysle aj akýsi komik života. Autor vyrastal v umeleckom prostredí. Jeho mama, pani Augusta Heréniová Starostová, bola prima balerínou v Slovenskom národnom divadle. Rovnako jej životným i tanečným partnerom bol výtvarníkov otec Milan Heréni. Centrom autorovho záujmu sa stali tanečnice a ich pohyb. Popri divadelnej atmosfére často a rád maľuje smutných klaunov, hudobníkov a komediantov. Manéž plnú zábavných figúrok, ktoré však skrývajú v sebe smutno-smiešné osudy, akýsi vonkajší aj vnútorný cirkus žitia. Jeho maľby sú na jednej strane o markírovanom svete štylizovaného divadelného, často teatrálneho umenia, na strane druhej o pravde, ktorá za umením ticho a nenápadne stojí. Aj pieroti, klauni, muzikanti, šašovia disponujú registrom silených, ironických grimás, smejú sa svetu, životu, nám a predovšetkým sebe. Často ich nájdeme nad pohárom vína, v pozadí so symbolom smrti, s kosou, kostrou, lebkou. Tá je ich pravidelnou spoločníčkou, s ktorou si vo svojom skrytom žiali štrngajú. V istom období, inšpirovaný ľudovým umením, sa venuje pohybovým kreáciám plných temperamentu a dynamiky tanečníkov v detvianských krojoch. Vždy však bol, je a ostane v akomsi dobrovoľnom područí divadla. Žije s jeho prachom a vôňou, ktorú spredmetnil do výtvarných techník kresby, maľby, olej, guáš, tempera a grafiky. Bol členom umeleckej skupiny Detvianska umelecká kolónia. Milan, hoci od istého času žijúci v domčeku vo Vyštuku, je v skutku mestský človek, ktorý gro svojho umeleckého života fungoval v ateliéri na Kúpeľnej ulici v Bratislave. Tak študoval som u profesora Dubaja voľnú grafiku a knižnú tvorbu. Kedy to bolo 76-82. Dobre, no tak však sa tam človek ako dostal do iného prostredia skôr, lebo z tej strednej to bolo niečo úplne iné, hoci tá stredná sa dá povedať, že to boli také základy. Vždycky som musel nejak pojednať nejakú matériu. Proste keď som videl kus bieleho materiálu, tak som ho musel nejak ani nezdeštruovať, ale nejak doplniť, by som povedal. Hoci to niekedy stalo aj výrgasné, akože, keď som doplnil niektoré veci ako malé decko, nebo stena sa nedobre doplňa a podobne. Ale asi to mám po mame, lebo aj ona rada doplňala ako malé dieťa atramentovou ceruskou novú nabielenú stenu v kuchyni. Tak akože. V tom detstve to sa ťažko dá povedať, lebo tých rodičov sme niekedy videli menej, niekedy viac, lebo však tá profesia tá si vyžaduje dosť, a hlavne tá tanečná v divadle. Skôr také, že to vedenie k tomu, že niečo človek musí urobiť aj. To už nielen preto, že niečo chce, ale proste, že ani nie tak druh zábavy.
ako skôr niečo do budúcna, aby si navykol návykové záležitosti a také, ale skôr to bolo potom cez tú prírodu aj, že urob si toto, narúb si drevo už neskôršie a podobne. Urob si z toho to treba z totém, ako malé detsko, literatúra a tak ďalej, tak totém. Tak potom, že nejak ho pojednať, no tak vyfarbiť. Nie? Tak a keď starší človek niekde niečo vyfarbil, hoci ako farbo, tak ja som odtedy potom ako malé detsko dostával každé Vianoce alebo aj častejšie farbičky. Tak tým, že vlastne rodičia obidvoja pracovali v divadle ako solisti baletu, to znamená pomerne dosť vyťažený, tak sme vlastne v tom prostredí vyrastali tak nejako úplne prirodzene spolu s nimi. V divadle sme boli takmer denne, takže celá tá atmosféra, to, čo už aj na deti vie pôsobiť, tak to sa nás nejak tak dotýkalo, že potom ako si prirodzene obidvaja sme sa ocitli v tých sférach, hoci Milan povedzme ako po tej výtvarnej stránke a ja cez to javisko už potom neskôr ako. Jednak, že už asi akože aj malé decko, že preste v tom divadle, že sme boli, lebo keď nás nemali kam dať veľakrát, tak nás dali do divadla. Alebo na skúšku, tam sme museli čúšať a sledovať to, takže to je dané tým určite aj, že momentálne môj záujem o tento smer, že to není ani tak téma, to je, ja by som tomu povedal, že povinnosť, no není povinnosť, ale figura v podstate, lebo nie, že by som to zaznával, ale napríklad mňa zátišie nenaplní. No. To sa musí pohybovať, to je možno aj to, že ten život je sám pohyb ako, a taký dosť akože ťažko zachytiteľný niekedy. Ano, takže pohyb, no a toto v divadle, tak v divadle je samý pohyb, keď si to vezme. To je, či je to činohra, ale hlavne ten balet, tanec je ako tak, aj moderná, aj klasika. Tam je neskutočná škála toho tvaru pohybu, ako tá tvárnosť. Tam, či je to v tej klasike, tam je úplne iné to gesto, ako je iné v moderne, voľnejšie, alebo úplne slobodne, úplne nejaký iný pohyb, ktorý tiež spadá do tanca, ale keď to niekto pozrie, kto je navyknutý na divadlo, tak povie, že tomu nerozumie, akože proste. No ale tak to sa nesie už potom, ako keď človek sa hrabe v tom a študuje, či sú to tie primitívne v úvodzovkách národy, alebo takéto, že kde je počiatok niečoho, nejakého vyjadrenia. No a to prechádza do toho, potom do toho obrazu, aj že to vyjadrenia tým sa dá potom nielen tým gestom, ale aj to myšlienkou, možno farbou, tvárom vyjadriť aj niečo iné, nielen ten tanec potom už je samotný, ako zachytiť. No. Milan od útleho detstva trávil veľa času v zákulisí divadla, čo sa neskôr premietlo aj do jeho výtvarnej tvorby. Často sedával v tanečných sálach a skicoval tanečnice na tréningoch, fascinovalo ho zákulisie, čo predznamenalo jeho tvorbu v dvoch zásadných líniách. Baletky kreslil a maľoval v lesku slávy, v žiare reflektorov, v úspešných momentoch ich prchavého života, v šuchorivých a éterických tutu. Na druhej strane zachytávali únavu, drinu, prepotené trikoty a rozmazané líčidlá. Môj manžel bol tiež baletný umelec, čiže sme sa striedali. Samozrejme len v určitých veciach, manžel ich kúpal napríklad a pomáhal mi všemožne. A potom samozrejme, že som bola na materskej dovolenke niekoľko mesiacov, ale mali sme aj dve staré mami, takže raz jedna pomáhala, raz druhá, jedna zo Skalice dokonca a tak išlo to. A potom, keď boli trošičku väčšie, tak už som ich brávala aj do divadla a tam proste to bolo pre nich detské baletné predstavenie a samozrejme tak to napodobňovali hneď doma, všeličo, ale potom ešte aj rekvizitáreň, kde boli flinty, a také niečo, také všelijaké masky, lebo čo takto ich tiež bavilo. Takže vyrastali vlastne s nami v tom divadle. Boli sú oni dvojvaječné dvojčatá, Gustík skôr taký kľudný a Milan trochu taký divoch. Gustík tak na gitaru a taký skôr zamyslený a miernivý taký, kdežto Milan taký divoch, proste taký
taký zostal dodnes, trošku bohem. Kamaráti ma zavolali na detvu, že či tam nepôjdem, že kresliť, že tam zakladajú detčianskú kolóniu, ktorá sa teraz po 15 rokoch rozpadla. Asi vďaka administratívnym problémom. A mala aj medzinárodnú účasť, také, čo sme sa stretávali, že každý rok jedno, dve sympózia, niekedy aj viac. Je to takisto pohyb, je tam zachytenie niečoho, taká nejaká podstata zemita, niečo, z čoho človek vychádza. A na tých hlázoch hore a nad Detvou proste tam aj tá krajina, začína to tak súvisieť spolu. Čo ja viem, že keď je dobrá drevenica, tak napríklad jak v Čičmanoch, že vyzdobená, také to je unikát. No, že tam dneska sú to ako, že už že rarity neväčšie ani ne v UNESCO. K tomu kroje, v tých krojoch pohyb, hej, tak to je, ten pohyb je dosť taký, jak som hovoril, zemitý, taký divoký, to je divočina tamto. To sú trhané pohyby od zemok nejaké, alebo detvianská várana, alebo také, to sú, to je úplne iná dimenzia, jak balet, treba klasický balet, alebo aj moderný balet. Práve asi toho, čo je najmenej, že tej pravdy, akože. Aj vo svete vôbec všade, kde sa človek pozrie, či do novín, alebo do médií, to je jedno. A je to také podané tým klaunom, není to snad, že strach, alebo niečo, ale skôr, jak hovoril nebohý pán Verich, akože no, noviny neboli, rádio nebolo, kto mu mal povedať pravdu, no klaun. No, čiže ten si to mohol dovoliť tomu kráľovi. To není ani podružkom, lebo dneska už tých, ten klaun je už dosť aj sprofanovaný niekedy, až sa mení na šaška, tých je teda požehnanie, by som povedal. A nemusia mať ani masky na sebe. Technika je toto väčšinou malba, tak je to viac menej, že nesmradlavá, rýchla, by som povedal, to je akryl, akože chceš, je tam. Ale ten olej má predsa len to v niektorých variáciách živšie farby, takže ja to kombinujem s tým. Teraz som sa pustil zase do rýpania trošičku, ale to už bude o inom, akože. No grafiky proste, nejaké plechy a takéto, lebo tam sa to zdá, zase to, trošinku to dávam do toho obrazu, lebo človek sa aj bojí niekedy, to je možno taký prvotný strach, že čo keď, človek by mal mať viacej odvahy pri tej robote. Že nebáť sa tam šláhnuť tú linku proste, ale, ne, ale to už je zase odchovanie to akademické, ano, že čo bol socialistický realizmus a tak ďalej, to tu nebudeme rozhodnúť. Tak Milan je nesporne originálny, hlavne v tom, že sa tak tvrdohlavo drží tej figúry a keď sa človek pozrie na tie jeho obrazy, tak sa nemôže pomýliť, že to je jeho dielo, pretože či už to je v rukách, či už to je v pohľadoch, o námetoch nevravím, pretože to vieme, že to je buď balet, alebo cirkus, klauni, alebo tanečnice. Tým pádom je, myslím, aj vzácny, pretože neodchýlil sa od tej svojej, od toho svojho smeru. Ja mu hovorím, že u nás je jediná stála výstava jeho obrazov. Máme asi 14 doma. A keď príde náš malý vnuk pražský, tak ten už stojí. Díva sa na tie obrazy, ako keby z nich chcel niečo vyčítať. Trojročný vnuk podotýkam. Lebo sú výrazné, no tak pravdepodobne vplývajú aj na to malé detské myslenie. Milanove tanečnice sú spotené, unavené, so zrolovanými štucňami a rozotretým make-upom, fajčia na chodbe, pokrčené žváro, srkajú zalievanú kávu z horčičákov. Zaskvejú sa aj vo svetle rámp, strojene ďakujú pred oponou, avšak výtvarník sa viac koncentruje na skutočnosť, ktorú zažívajú pred premiérou a po nej. Pre Slovenské národné divadlo vytvoril v roku 2013 na objednávku sériu obrazov k premiére operného Rigoleta ako výraz pocty k 200. výročiu narodenia Giuseppe Verdiho. Pre divadlo Malá scéna STU zhotovil ďalšiu sériu obrazov, ktorá nepriamo súvisela aj s pripravovanou premiérou Lermontovovej Maškarády.
Svojho času som povedala, že Milan Hereň je posledný bohém, bratislavský posledný bohém, pretože v súčasnosti už tá bohéma umelecká ako keby vymizla. On je z umeleckej rodiny, je to prešpurák, ktorý vlastne vyrastal v divadelnom prostredí a to predznačilo aj jeho tvorbu. Jeho tvorba, alebo aj táto výstava Pohyb v živote, život v pohybe pojednáva teda jednoznačne o pohybe, o balete, o tanci. Jeho tvorba ide v dvoch líniách. Na jednej strane je to skutočne taká tá okázalosť, pompéznosť, možno niekedy napomedzi snobstva. Na druhej strane, a to je preňho viac príznačné a možno aj fascinujúcejšie, je zákulisie, také tie pravdy, tá drina, pot, slzy a všetko, čo sa skrýva za tým. Milan sa prezentuje malbou, väčšinou je to tempera, gváš, akryl a sú to plátna, ktoré sú vybavené vlastne veľmi dynamickým, temperamentným maliarským gestom, využíva do veľkej miery farbu a čo je príznačné a charakteristické, tak to je hra svetla a tieňa, ktorá tiež má aj taký nielen vizuálny efekt, ale aj symbolický význam, pretože opäť sme v tom svetle, v tom divadelnom svetle, v tej žiari reflektorov, na druhej strane v tom tieni, v tom zákulisí a v tých možno nejakých ľudských útrapách. Druhou takou oblasťou, ktorou sa on zaoberá alebo koncentruje sa na ňu, je manéž, sú to, my to voláme privátne šaškáreň, je to kolekcia vlastne klaunov, mímov, pierotov, ktorí sa skrývajú za masku. Čiže tiež sú tam isté irónie, kritiky, skryté významy za tým úsmevom a za tým humorom. Preňho je príznačný humor, absolútne príznačný humor aj v živote, aj v tom, v tej výtvarnej tvorbe. A svojím spôsobom on je taký celoživotný komik alebo celoživotný aj súkromný klaun, ktorý má síce šibalský úškrn, možno má iskru v oku, ale za tým všetkým sa skrývajú bôle, sklamania, možno nezdary, jednoducho životná skúsenosť. No to je, čo je už nie som. Bol som zatiaľ členom iba detvanskej umeleckej kolónie, ktorá vznikla v roku 2001, to boli Biele vody. Tam sme boli akože pri tom zakladaní. Bolo to nadväznosť ešte na staršiu detvianskú kolóniu, ktorá bola ešte okolo roku 1900, keď Augusta tam chodievala z Čech, tam chodili umelci, ktorých zaujal ten kraj a vôbec ten národopis a proste a to kroje, tá farebnosť, všetko toho. A na to konto nadviazali ľudia tam odtiaľ. A vcelku sa jej darilo, lebo to malo dokonca aj medzinárodnú účasť už časom. A bohužiaľ to po 15 rokoch zaniklo. Keďže ako formácia Mango Molas sme často vystupovali, alebo teda spolu sa podielali na vernisážach, projektoch výtvarných, rôznych openingoch výtvarných diel, alebo teda nejakých kreácií, ktoré boli či už spojené s divadlom, alebo so scénou, alebo s obrazom. A môj strýko bol maliar. Ja som s týmto vyrastal celé detstvo, s Van Goghom ako takým, s umením, s farbami, čiže pre mňa to je jasné a blízke spojenie, pretože hudobníka oslovujú nielen tóny, ale aj farby, nálady, vône, emócie. Čiže hľadajme vo všetko. Milana poznám už dlhšiu dobu, teda v rámci tej výtvarnej scény ho samozrejme evidujem.
Nie som špecialista na výtvarné umenie, ani teda slovenských autorov nemám nejak načítaných alebo nasledovaných. Čo mám rád, je úplne jasná línia a ten pohyb, tá emócia, ktoré sú v jeho obrazoch, ktorú som zachytil okamžite, pretože sú tam portréty, alebo teda sú tam elementy hudobníkov, tanečníkov, ľudí. Je to veľmi živé a mám rád tie farby. Nie som skôr, nechápem červené slnko na bielom pozadí, na kilometrovom plátne, ale toto je pre mňa veľmi jasná informácia z jeho obrazov a to sa mi páči, to by som si vedel predstaviť, mať doma a spolu nažívať s týmto dielom. Neviem, či to je otázka veku alebo nejakého takého ukludnenia sa vo vnútri. Tie také farebné škály, taká tá šedá, modrá, biela, v tom pohybe, jednak taký ten fotografický taký námet, že tá tieň, postava a teda ten dej, ktorý je teda akože vzadu, na tom druhom pláne a tá čierna postava v tom pohybe v nádhernom, proste, že úplne trošku niečo iné, dosť viacej tých figurálnych momentov, má väčšinou mal vždycky tých klávnov, tých keklírov, to šapito a teraz išiel do takej tej pohybovej, figurálnej, tej ľahkej, tej toho záblesku pohybu a tak ďalej. Takže ako v tom vidím ako u neho taký, že fajn, že som rada, že aj sme sa o tom bavili, že aj čo sa týka ako, že si sledujem povedzme návštevníkov, ktorí si pozerajú. Čo som bola prekvapená, že väčšinou reagujú na tie pohyby figúry a ten klaun ako keby išiel bokom. Prečo? Klaun je náročnejší. Áno, náročnejší aj v tej filozofii, aj kto je za tým klaunom, aj tá identita, kto sa schováva a tak ďalej. A boja sa dokonca si kúpovať také obrázky, čo som ako ja bola prekvapená. Hovorím, som dávala otázku, ale prečo nie klaun? Však toto bolo zaujímavejšie, dramatickejšie a tak ďalej. Ja by som to doma nechcela mať, lebo asi by som mala pocit strachu. Strachu, hovorím, zo seba. Vidíš sa tam? Si za tou maskou? Pred maskou? Takže vlastne my sme prepojené, by som povedala s tým Milanom, chtiac, nechtiac. Musíme byť takže ako moje vyjadrenie tu zo srdca, takto nejako. Bolo to v roku 2005, hej. Jednakže tie podmienky tu neboli také, že aby som tu mohol akože voľnejšie alebo v kľude niečo porobiť, lebo to mesto predsa človeka dosť pohltí. Dalo sa to tu, ale boli to aj moje nejaké, neviem, či emócie, to ťažko povedať, ale ja som potreboval voľnosť, mi liezlo na nervy štyri steny proste. A byť väčšine v štyroch stenách, či už je to v paneláku, to je ten najhorší prípad, ja hovorím, hoci sú pekné byty, áno, ale hore sused počuje, keď ja neviem čo, áno, a na bokoch takisto, a potom toto patrí všetky, toto, hej, tak. Ja som už viac rokov predtým vždy chcel mať kúsok vlastného fleku, kde keď vyjdem von, na kúsok dvora, tak si tam robím, čo chcem a nikto mi do toho nekafre. Ja som bol v centre mesta a dosť to bolo frekventované, to miesto by som povedal. Takže tam aj ten čas potom človek strácal, akože potreboval som vypadnúť proste. A už potom, ako sa tá Bratislava, ona už zďaleka ani taká krásavica na Dunaji, jak všetci tvrdia, lebo za chvíľku ten Dunaj, tú promenádu nebude ani vidieť. Mám syna z prvého manželstva, to je profík reštaurátor Kameň Drevo. Takže on chodí po celom Slovensku, aj do Polska občas. Podľa toho, jak bude kšeft, jak sa hovorí, lebo však to je normálne, že on je v cechu týchto reštaurátorov, takže buď sú v nejakom zoskupení. Na voľnoch je veľmi ťažko. To musí byť nejaká partia, ako tu na v každej robote pomaličky. Čo núti človeka tak akože byť, že na niekoho odkázaný stále. A to je mi tak proti srsti trošku. Asi aj to je jeden z dôvodov, prečo som tam na dvore a na záhrade. Najbližšie v rámci výstav, teraz budem mať výstavu v máji na malej scéne, čo si rád opakujem, lebo jednu som tam už absolvoval a myslím, že mala celkom úspech. Aj vďaka aranžmá celé tej výstavy a myslím, že sa to celkom ujalo. To
lebo my sme to začínali, myslím. No. Takže to bolo, jak sa hovorí, otázka alebo nápad za milión. Takže na to sa celkom teším.